Keď som ako malý chlapec v mojom rodnom meste Detva chodil vedľa zmrzlinárne niekoľkokrát denne a nemal som peniaze, aby som si kúpil zmrzlinu. A podľa toho, ako sa na to človek pozrie, ak sa na to pozerám z pohľadu počtu detí voči priemeru Slovenska, tak áno, som nadpriemerne bohatý. Ak sa na to pozerám z pohľadu času, ktorý by som chcel venovať športu, tak som na hranici chudoby. Lebo ma baví. A myslím si, že aj to, aj to. Neviem, ako sa volá to zviera. Konkurencia, technológie, kolegovia, rodina. Čas. Voľný čas. Voľný čas a športové náčinie a deti a rodina. Skúsim otočiť tú otázku, poviem, do čoho by som investoval, čo môže tak trošičku indikovať, do čoho by som neinvestoval. Investoval by som ho do rodiny, do detí, do športu a do seba. Rozhodnutia, ktoré prijímam, si vyžadujú aj jedno, aj druhé, zastúpené v optimálnej miere. To, že niekedy budeme mať nočnú moru. Na chate, na strednom Slovensku, v horách, túry po kopcoch, lyžovanie, športovanie.